Tesco tým zatiaľ pokračuje vo výbornom tempe. Ten medzičas bol veľmi dobrý. Výška plavidla znamená, že voda nemá šancu natiecť do lode a na druhej strane sa dosť ťažko vesluje. Musia sa poriadne nahýbať, pretože tie pádla sú kratučké. Na druhej strane tá stabilita, neviem, či bude dostatočná práve v týchto perejach tu dole. V týchto valcoch to môže byť dosť nepríjemné. Vpredu sedia Martina Zianov a vzadu Ondrej. No tak, Titanic sa už prevrátil, nákupný košík je hore dnom, banán už je vo vode, rozmočené mlieko, Petra Pak to hádam vydrží. Snažia sa ešte dostať, možno do lode otočiť späť, ale už to asi nepôjde, niektorí sú pod vodou, ale majú tam zrejme vzduchovú bublinu a nemusel by to byť problém, už sa im podarilo vyplávať aj von. Vidím zatiaľ jednu, dve hlavy, kde sú tretí a štvrtá. A vidím aj dramatické momenty, aby sa nám trošku